Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšom hardcore, tentokrát sa pokúsim ešte raz prežiť a dúfam, že tento hardcore už nepokazím ako vtedy. Takže ja to zapínam, takže som zvedavý, kde sa spawneme a ďakujem, budeme pokračovať. Dal som si to na verziu 1.9, ak ste si neviem, vlastne nic nemohli ste si všimnúť. Takže je to jedno, pretože dnes, práve dnes vyšiel, alebo včera, teraz nie som si istý, verzia 1.9, aj keď tu bol k dispozícii vlastne ten, neviem, jak sa to volá proste. Ježiši Kriste, mám to nejak potichu, ale tak nevadí, nejdem to mentálne riešiť. O, taking inventory, áno, otvoril som si inventár, dostal som achievement, to je neuveriteľné. V tejto verzii, pozrieme sa, čo je tu, ovečka, dobre, tak tu berieme, pretože toto je hardcore a potrebujeme úplne každú somarinu, ktorú tu budem potrebovať, každú surovinu, aj ovečku, aj mŕtvolku, aj neviem čo všetko. Ale mal by som si serem na ovečku, neviem sa tu zapodievať nejakými tupými ovcami, ktoré majú neviem čo. Ja potrebujem základné náradie si rýchlo vytvoriť, nájsť si nejaký bejvák. A potom uvidíme, čo to bude. Nerozmýšľal som na tým ani, akú mapu si hodím proste. Rozhodol som sa proste jednoducho, toto tu skraftujeme a uvidíme, snaď prežijeme dlhšie ako 6 dielov ako v minulej časti. Takže ťaž, maník Steve je proste úplne klasa. Ja si tu upravím prvý enchant, postavíme si takú základnú budku, dáme si nejaké náradičko, vyťažíme si tu odrazu krompáče, až máme všetko k dispozícii. Aha. Do prdele, čo robím takto? Somariny takéto? Čo je? Vyrobíme si rýchlo 8 tých stykov, dáme si tu trošku drievka a vyrobíme si základný krompač, nebudem viac míňať. Myslím si, že to je úplne zbytočné. Naťažím si tu sem pár surovín tohto materiálu, čiže stonu, ten sa mi určite zíde. Neviem, koľko budem potrebovať, ale dosť zatiaľ. Spavnul som sa v nejakých močiaroch alebo čo. Teoreticky mali by tu byť krajvičky, čo som si zapamätal z tých dielov, ktoré ste mi vtedy hovorili. Že mali by tu byť nejaké kravičky, ale tak ja to snad dám teraz. Už viem, že si mám dávať sakra bacha na úplné pitomosti. Človek sa zabije na takej kravine, ale tak ja sa skúsim urobiť týchto dielov trošku viac, ako som mal vo zvyku. Myslím si, že ja to teraz zvládnem. Nebude to, myslím si, že taký problém, ktorý bol doteraz, ale teraz bude. Jo, prekopal som sa niekde do tramtárie, dobre, ja si idem z týchto cobblestoneových kociek, teda kamienku, urobiť normálny krompáč, ktorý budem potrebovať na celú cestu. Samozrejme vyrobíme si aj sekírku, tá sa nám zíde určite. Tak, a ešte čo budeme vlastne potrebať? Môžem si lopatku vyrobiť, tá sa mi určite zíde, na základe je to celkom slušná vec. Dobre, vyťažíme toto, nájdeme nejaké drevo. Ja toto idem zatiaľ preskúmať a večer by sme mohol som si meč vyrobiť! Ach, jaj, dobre. Takže budeme potrebovať aj mečík, takže ja si vyrobím sticky. Urobíme si aspoň kamenný mečík. Dobre, máme kamenný mečík. Tak, dobre, máme toto, zabijeme ovcu. Come here, please. Máme plnú prvú vlnu, dobre, na budúce budeme mať možno aj druhú. A potom budeme mať konečne aj posteľ, takže najťažšie bude prežiť tieto noci. A tam je uhličko, dobre, ideme naťažiť uhličko. Mal by som hľadať aj nejaké žradlo, lebo bez jedla sa tu moc nezaobídem, ale pôjdem asi skôr pozrieť tie močiary, vyťažím toto uhlie a pôjdem sa pozrieť do tých močiarov, čo sú tam v pozadí, čo ste mohli vidieť. Takže som zvedavý, kde to až dotiahnem, tam, kurva, vidím dobre. Pardon za nadávky, ale proste musel som si zanadávať. To, čo som teraz objavil, je super, pretože nemusím sa bať noci. Noc je príliš mladá na to, aby som prespal. Takže ja ju preskočím. A super, máme ovce, super, máme krásne ovečky. A dali nám aj mesko, super. Takže mám všetko, mám vlnu, mám 3 vlny, môžem si konečne postaviť posteľ. Takže to je paradička. No, tu sú ďalšie ovečky, bodaj by nám dali nejaké to mesko. Som zvedavý, čo tu pribudlo v tejto 1.9 update, keď tých updateov moc nebolo. Bolo to také biedne, odkedy to prebral Mrkvosoft. S týmito update mi to šlo dole vodou. Celkovo Minecraft si myslím, že upadol, ale tak dúfam, že sa vám tento diel bude páčiť a podporíte ma palcom nahor. Uhuuu! Wow. To je neuveriteľné, čo som tu objavil. Kachny a krížence a kaďaké potvory, áno, ona sa zo mňa zaľúbila, ona ma chcela zbaliť, ty kokos. Amorov šíp preskočil medzi nami, to je neuveriteľné. Kravička, aké má vemienko, come on, tak, je dole. Som killer, co-killer, dobre.
Ho, ďalšie srdiečko. To čo sú za srdiečka? To som si ešte v živote nevšimol, ne? Videl som to Minecraft mrkvosofte. Tak, dobre, dajte nám čo najviac toho. Ja viem, krajvička, že si nezbedná, ale pôjdeš dole ako fašiangové ženské, ktoré budú... ktoré budeme šibať a likvidovať v úvodzovkách. Samozrejme, iba na zdravie. Dobre, máme 6 týchtoká kráv, môžeme si konečne postaviť a postelen, si musíme naťažiť ešte drevo. Ja skúsim vyťažiť z týchto kráv čo najviac, aby sme sa nemuseli obávať veľkých problémov. Dobre, takže teoreticky v hentom biome mali byť nejaké kravy. Neviem síce, čo je 1.9, keď sa zmenilo, ale tak nebude toho asi veľa. Je srdiečko, ona sa do nás proste zamilujú, keď ich kopneme takto do zadku, ale nevadí, vyťažíme si toto uhličko, toto nám bude treba. Pozrieme sa, kde je naše slniečko vysvietené. O, vyzerá to na práve poludnie, takže 12 hodín mali by sme sa nažrať. Trošku nám to ubieha rýchlejšie, než som predpokladal. Ale tak nevadí, to zvládneme. Zvládneme, ja sa skúsim hentam utáboriť, vyťažíme toto uhlie, skúsim pozabíjať tieto ovce, ovce sa nám vždy zídu. Kuže, na papríce, poď sem. Dobre, come on, everybody, come on. Dobre, dobre, super, si tu. Tam sú ďalšie ovečky, idem ešte tieto zlikvidovať. Mečíka sa nám zlikvidoval. Á, kurra, dostalo na frak. Bude s neho pečené, kurra. Tak, dobre. To je paradička, si myslím. Máme tu uličko, je tu dosť ovcí. Ja by som ich tu teoreticky aj nehal, ešte pár zabijem, dobre. Budeme mať pár meska a pár ovcí. Uoha, pozrieme sa, aké to surovina si zapíšem. Túto surovinu, dobre, odfotil som si. A žijeme nejakú priesnú polohu, kde sa nachádzame. Vidíte, 1.9, vanila, dobre. Idem sa pozrieť týmto smerom, skúsim sa tam ubytovať a skúsim si porobiť nejaké tie zaujímavé veci. Vykraftiť. Dyne. Nevyzerá to teda bohvie, ako myslím si, že ten biom trošku schladol, ako bol predtým. Jejda. Tu je nejaké ovocinárstvo, ale tu sú zase ovce a potrebujem to drevo, takže asi natežím ešte drevo. Sice potreboval som skôr bledé ako to tmavé. Neviem, bledé nemám, či tmavé nemám moc rád, mám klasický oakwood. Tak to už nevyťažím, dobre, seriem na to, to nepotrebujeme. Nie sme predsa na nejakom hernom serveri, kde za to trestajú. Ale tak dobre. Poď. Dobre, to sme vyťažili. Tak, malo dreva. To je bieda. Dobre, ešte túto vyťažím. Poď. Dobre. Come on. Dobre. Ďalšia ovečka, poď na paškal, dobre. Á, tam sú krávičky, ja som to presne vedel, že tu budú krávy. Ale dochádza mi jedlo, mal by som sa nažrať, mal by som si niečo ukuchtiť. Potrebujem... krávy. Tak, pozabíjam ich. No, tak, máme všetko, čo potrebujeme? Tak, dobre. Ijoj. Mal som tu návštevu, bohužiaľ nečakanú, to som nečakal, že ma tu niekto príde navštíviť. Ospravedlňujem sa, dúfam, že vám to nebude rušiť, ja to skúsim nejako spraviť s tým zvukom, ale tak nevadí. Máme tu dosť kráv, ktoré budem potrebovať pozabíjať. I'm killer. Vrah. Dobre, som vrah a killer. Dobre, máme dosť kráv. Ja si myslím, že nám túto noc to bude stačiť. Pozrieme si tie súradnice, ktoré... je to x-200... Áno, 80. Dobre, sme dosť vysoko. Ja si idem skúsiť nejaký ten barák, lebo začína sa nám stmievať. Neviem, či prežijem túto noc. Mal by... lávička. Takže lávič by tu malo byť dosť. Je tu aj uhlie. Dobre, tak ja si zbeniem túto dolu, ja si tu vykúpim nejakú ohradku. Uhlie máme, môžeme si niečo vyrobiť. Tu sú nejaké potvorky prírodné, ja sa to skúsim zababušiť niekde do skaly, ale do zeminy, nezobolo by to rozumnejšie do zeminy. Uvidíme, na čo narazíme. Tak, áno, toto vyťažím. Urobím si taký provizorný domček, potom sa skúsim venovať tomu ďalej, že by sme urobili aj väčší, ale tak ja potrebujem hlavne prespať a prežiť túto noc, aby sme mali tých materiálov čo najviac. Ja potrebujem hlavne stone, ktorý by sme potom prepalili a urobili si z toho kvalitnejšie nárade. A prečo mám toto otvorené? Dobre, takýto domček, ja si myslím, že bude stačiť namiesto základné potraviny. Toto neviem, na čo mi je tento andezit, či čo to je, či diorit, či granit, neviem, čo to konkrétne momentálne je. Mám plný inventár bordelu a všelijakých nepotrebných materiálov, ktorých sa budem potrebovať proste zbaviť, takže
Ja to tu takto lusknem, toto si vykopeme ešte túto jednu stranu. Áno, super, vyrobíme si nejaké dvere, urobíme si tu nejaký bungalov, dobre, toto zbalím, dám si tu rýchlo výrobňu materiálov, mám celkom 7 dreva, takže vyrobíme si vratka. Jejda, nové dvere, síce neľúbia sa mi, ale tak nevadí. Určite sa zídu na základ. Tak, dobre, super, máme dvere. Mal by som si vyrobiť torčky, že jo? Torčky. Jedny torčky. Nejde? A ide, dobre. Aby sme to mali proste osvetlené, tak toto dáme preč. Torčky máme a ešte budem potrebovať vlastne vyrobiť posteľ. Z tohto... Nie, posteľ si vyrobíme z tohto, však tohto dreva máme dostatok. Posteľ si vyrobíme takto a tú vlnu máme kde? Tu je. Áno, super. Takže máme aj posteľ. Áno, super. Tu si môžeme dať sem, začína sa nám stmievať, ako ju tam mám dať, tak dobre. Super, začína sa nám stmievať, tie torčky by som si tu mal trošku rozmiestniť, pretože nič neuvidím. Viem, že je tu to také biednejšie, ale tak nevadí, snad sa nebudem bať duchov. Všelijakých morských potvor a príšer. A ďalej by som teoreticky mohol si, máme zeminu, to je super. Takže keby nebola zemina, nebude nič. Ďalej, čo budem potrebovať? Potrebujem si vyrobiť nejaké nárade, mal by som si prepaliť... Počkať, toto nemusím prepalovať, že? To nemusím prepalovať, mal by som si akurát vyrobiť nový meč, lebo tento za chvíľu mi dojde. Takže, a nemáme, aha, nemáme styky. Dobre, takže 4 styky, tie nám budú musieť stačiť na to, aby sme si vyrobili nový meč. Krumpač ešte máme, ale jeden nebude stačiť, dobre. Vyrobíme si ten meč, tak, dobre. Super, máme meč, ideme sa... A mohol by som si také základné brnenie spraviť. To by nebol na škodu, neviem či to funguje z kameňa. Evidentne to nefunguje z kameňa, máme koži, máme dostatok kože. Teraz je, to sú nohavice. Nohavice, super, máme nohavice. A čo si môžem ešte z tohto urobiť? A boty, vlastne boty si môžem urobiť viac, kože nemám. Môžem si to obliesť, áno, super, máme nejaké základné... Brneničko, nie, to boh vie čo, a mohol by som si dať prepaliť meso, to je úplný základ. Takže postavím si piecku na meso, lebo z mesa sa asi viac najem ako z tohto. Áno, ďalší achievement, to je neuveriteľné. Tak, a čo to prepalíme? Dáme drevo, dreva je momentálne, uhlia budem potrebovať celkom dosť. Dáme prepaliť to mesko. Lebo mi dochádza šťavička. Tento prvý deň to je taký zabijak, to je taký zabijak, áno, super, nech sa ťaží, máme toho malo. Ako to vyzerá vonku? Vyzerá to celkom biedne, hen tam sú ovečky. A pred nami není nič. Nič. Dobre, nažereme sa trošku. Mohol by som ísť teoreticky aj v noci na výlet. Otázka, či to riskovať? Či radšej ísť spať? Dal som tam piesť? Dobre, dal som tam piesť. Ja idem spať, potom toto trošku... Prečo sa mi tu toto otvorilo? Dobre, super, všetko sa mi uložilo. Malo byť krásne ráno. Mal by som si zobrať aj meso. Máme síce také slabšie... a bedničku som si nevyrobil, áno, super bedničku na základné potraviny. Jedna bednička, takú dvojbedni si tu spravíme, takto super, dvojbedňu budem potrebovať, tu hodím niekde sem. Toho krompača by som sa teoreticky mohol zbaviť, týchto uhlie si tu určite nechám, síce torčky by som si mohol vyrobiť. Pozriem to tu dookola, čo tu všetko nájdem. Pierko, vlnu si tu necháme, torčky strom nepotrebujem. No ja idem skúsiť tu pohľadať nejaké suroviny tamto. Neviem ako tak ďalto sa budem praviť, mohol by som si nejakú loďku postaviť, až sa tu nestratím. A prvý deň bol celkom zatiaľ úspešný, si myslím, toto uhlie budeme určite potrebovať, každé uhlie sa nám momentálne zíde. Aj keď neviem síce momentálne na čo, ale skúsim to tu pozrieť, pozriem základné materiály ako drevo. A potom sa pôjdem pozrieť do nejakých baní po okolí, čo tu bude, snad to prežijem. Takže je to pohoda, si myslím. Tak. Ťažíme. Dobre, super. Ešte zvládneme prvý deň. Prvý deň je taký náročnejší. Na všetko je tu celkom dosť dreva. Mohli by sme obstarať si trošku viac mesa. To bude moja priorita, nájsť nejaké meso a drevo. A neviem, kde som videl tie kravičky. Tam sa mi zdá, že tam boli na tých horách. Ja sa idem teda na tie hory pozrieť ešte raz. Dúfam, že tam tie kravičky objavím. Víte, vyťažím odrazu to drevo. Keď som tu už po ceste, nebudem sa tu 300 krát opakovať a... Dobre, to sme vyťažili, dáme ďalšie. Drevo sa mi určite zíde. To budem potrebovať fakt teraz momentálne kvantum, samozrejme na stavbu domu. Dúfam, že ho postavíme konečne. Konečne tu máme dostatok tohto dreva, dúfam, že mi tu vypadnú aj sadenice a také veci, ktoré by sme si potom mohli zasadiť.
po okolí a spravovať si tú malú farmičku a piestírnu. Mali by sme nájsť aj sugarcane, potom knihy a enchant. Dúfam, že sa dostaneme do toho portálu v ďalších častiach, no nikdy nevieš. Možno prežije, možno nie, a skúsim konečne prežiť. A skúsim to spraviť tak trošku inak, aby sme proste prežili. Budem sa tomu venovať trošku opatrnejšie, ale zase akčnejšie. Dobre. Ďalej, zaujímalo by ma vaše názory, čo si o tom myslíte, či táto séria bude mať aspoň trošku úspechu. Ja si myslím, že trošku hej. Ale tak bude to v pohode, si myslím. Tamto sú tie ovečky, áno, presne, ja som si to myslel. Ideme tým smerom, skúsime obstarať trošku viac jedla. I keď nezapamätal som si, kde to ja to bývam nejakej tam v tej diere. Tuto niekde na boku. Hoho, ale ja som si to fakt nezapamätal. Jejda, tak to je pruser trošku, nevadí. Ja to tu obskačem, pozrieme to tu do okoliečka, čo tu je, ale zdá sa mi, že bývam sem. Áno, tamto bývam, dobre. Tak ja to preskočím na tamtú skalu. Nechcem sa tu zase zabiť. A tam by mali byť aj tie krávičky. A máme jeden, máme dva mečiky, dobre. Tak to je super, že máme dva mečiky, môžem ich využiť. Hop, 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 hop. A vyťažíme si aj to uhličko, uhličko sa nám určite zíde. Dobane na tie torčky, keď tam pôjdeme v ďalšej časti. Nie, v tejto časti to chcem ešte obstarať len také základné suroviny, aby sme mali z čoho vyberať. Na prvé enchanty nám padajú, síce budú mi momentálne na nič, keďže nemôžem nič robiť. Ale uhlie sa nám určite zíde, trošku to tu rozbagrujeme, urobíme tu z toho čalamádu a bordel. Všade narobím bordel. Tak, uhličko a enchanty nám padajú, dobre. Vyskočíme si na túto horu, pozriem sa, kde boli tie kravičky, tamto boli, áno, myslel som si, že tu boli. Ja ich trošku pozabijam, vychutnáme si trošku mesa, skúsime, aké má vemienko, aké má krásne vemeno. Mohli by sme si potom konečne nájsť to železo, ale to nejdem riešiť, potrebujem tie kravičky s vemenami. Jo, aké srdiečko, ona sa do mňa zamilovala, áno, a ja som tvoja láska. Tak, dobre. No, paradička. Tamto je ten kou, že? Tam je ten kou and chicken, kou and chicken. Vole, vidíte tých kráv, vidíte počet tých kráv, ktoré tam vidím ja? To je neuveriteľné, koľko tu je kráv. Ja som kráva, kravata. Dobre, poď, srdiečková kravata. Poď, dobre, si dole. Dala mi iba enchant, nedala mi žiadne meso, bohužiaľ. Som v žiti, jak lonský sneh. Dojde mi aj miečik, áno, to mi dala nejaké enchanty a krávinky a kože a podobné veci. No nezabijem ťa, zabil som ťa, dobre. Dala nám aj kožu. Ho, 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 kde utekáš? Poď, kou, dobre, je to tam. Túto krávičku dáme tiež dole. A potom myslím si, že pôjdem, aj chickene tu máme tu kopec ovcí, to sa nám určite zíde. Došiel mi meč, ja debil. Dobre, došiel mi meč, dala nám tak, super. A potom by som teoreticky mohol si vyrobiť lávu, ak nájdeme konečne železo. A mohli by sme skúriť vlastne lávu, to by bolo podľa mňa efektívnejšie ako hľadať drevo a podobné kraviny, lebo lávu môžem nabrať kedykoľvek, kdekoľvek. A keď ju mám kúsok od domu, tak by to bolo úplne super. Lenže budem musieť nájsť železo. Dig more, železo. Toľko železa tam je, že neviem, že sa mi to až prestáva páčiť. Dobre. Ja si myslím, že základné suroviny by som mal mať, aspoň na začiatok. Pozrieme sa, čo ešte po okolí, zabijeme túto kravičku. Piesok, presne, piesok budem potrebovať, síce neviem momentálne na čo, asi skôr len na sklo zatiaľ. Ale vyťažíme si aj piesok, ten sa mi zíde, keďže som objavil piesok, to je super. Pieskové duny, cítim sa ako na nejakej pláži, kde sú krásne sexy holky. Momentálne sú tu len také akurát kravy. Presne také kravy, úplne ktoré sú mi momentálne oniž. Áno, tu je bažina, tu by sme teoreticky mohli nájsť huby a mohli by sme si urobiť aj polievku. A je to aj sugarcane, tak to je super. Ja skúsim ten sugarcane vyťažiť. Áno, sugarcane. A zasadíme si ho proste tam, máme tu aj lekna. Ďalšie veci. Fúha. Takže to je super. Dobre, takže tu sa pôjdem pozrieť v ďalšom dieli, ja sa idem schovať domov, pretože už je to za zenitom, idem pohľadať ten svoj dom, nažereme sa, vykraftíme si nejaké základné suroviny a v ďalšom dieli by som sa šiel pozrieť týmto smerom do tých bažín, tam by sme našli teoreticky nejaké hríby a potom by sme sa pustili aj do toho ťaženia. Neviem konkrétne, čo tam budem robiť s tým ťažením, ale tak uvidíme. Ja idem pohľadať ten svoj domček, chatrný, teraz neviem, či som prišiel odtiaľ alebo odtiaľ, no nič, budeme hľadať. Dochádza mi žradielko, nemám ho moc prepečeného, ale tak snad to bude v pohode, si myslím. Ja si myslím, že som čel to niekde.
Ja som si nezamenal tú polohu súradnic. Áno, tu máme konečne prvý dol. Myslím si, že to nebude ani tak ďaleko odo mňa. Tu malo tá láva jedna. Láva dva. A tuto niekde bývam. Tuto niekde bývam. V nejakej diere. Proste nejaká úplne upchatá. Počkať, prečo tu mám piesok? Ešte mi povedzte, že som sa stratil. A už ma šlak trafí z tohoto. Nie, tuto asi bývame. Tuto, áno. Už to začínam poznať. Mal by som si tu nejaký signalizačný bod. Dáme si tu vlnu, aby sme vedeli, že sme sa nestratili. A dáme si tu aj torčky. Lebo bez torčiek sa proste nezaobídeme. Dáme si tu nejaký signalizačný bod aj na noc, až vidíme proste 4 torčky, presne tak. A tým pádom sa vlastne nestratíme nikde. Áno, sme doma, sme doma. Uhú, slavný domček, áno, meso sa nám konečne ukraftilo. Uhlia, dreva máme dosť. No, čo potrebujeme porobiť? Máme tu piesok, máme tu kožu, áno, kožu budem potrebovať na tú helmu, že? Základná je helma a ešte vlastne mi chýba toto a 3. Ako sa robí to? Aha, to ja potrebujem ešte jednu kožu. Dobre, tak nemáme brnenie. Dobre, nemáme brnenie. Máme helmu. Teraz vyzerám celkom sexy, si myslím. Uhu. Ešte som si nemenil skin, takže je to pohodička. Ja si myslím, že túto časť by som ukončil. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. A zaujímali by ma vaše názory. Samozrejme, nezabudnite ma podporiť palcom nahor, odberom. A uvidíme sa pri ďalších videách, ktorých budeme pracovať. Dobre, takže ja sa s vami ľúčim, nezabudnite dať palec nahor a odber a uvidíme sa pri ďalšom hardkore. Čaute!